Takže čus, typci. Neviem, či viete, ale 10. augusta vyšiel v Doorsy nový update, ktorý sa volá The Great Outdoors. A ja si ho v tomto videu idem zahrať. Párkrát som to hral ešte predtým, ako som toto natočil, ale zomrel som hneď, takže to by bolo o ničom. Potom som sa to rozhodol zahrať aj s inými hráčmi, aby som to aspoň trochu pochopil, o čo tam vlastne ide. Takže to vám teraz ukážem. Najprv sme prešli cez takúto veľkú bránu. Raz tam padol takýto strom. A boli tu tabuľky, že nemáme stúpať na trávu. Tak sme nestúpali. Čo to budú robiť? Coffin dance? Normálne sme si išli a zrazu začali byť nejaké divné blesky. Tak sme sa sem skryli. A nič sa nám nestalo. Potom som v nejakom domčeku našiel dačo. Potom sa tu zrazu začali spánovať nejaké brezy s očami. No a potom nás začal naháňať nejaký brezový muž. Drevo, najlepší kamarát, ja som Edo Drevo, každého mám rád. Naháňačka už trvala dosť dlho, dokým ten brezový muž sa nerozpolil a nevyšiel z neho nejaký random týpek, ktorý si zobral drevo a smutný odišiel. Ale potom začali byť tie divné blesky stále častejšie. Až na to, že keď boli tretíkrát, tak tam bola iba jedna skriňa a ja som sa nestihol skryť. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like, odber a čus!